Volám sa Hana Zavřelová, som moderátorka televízneho spravodajstva, ale hlavne som mama dlhodobo dojčeného Matúška. Pred 6 rokmi vydala Mamila túto úžasnú knihu, ktorá sa stala niekoľkonásobným bestsellerom a ktorá sa dočkala už 15 000 vydaní. V tejto knižke pomáhajú riešiť čerstvým mamičkám situácie a problémy, s ktorými sa stretne až 92% žien po pôrode. Vďaka tejto knižke sa môžu dozvedieť, ako môžu riešiť boľavé prsníky, neprisávajúce sa bábätko, bábätko, ktoré sa nedá upokojiť, bábätko, ktoré nepriberá, bábätko, ktoré príliš veľa spí, ako spozorovať a zistiť, že bábätko dobre pije a dostatočne pije. Takže táto knižka je niečo, čo odkedy som ja objavila, odporúčam všetkým mojim kamarátkam, ešte keď sú tehotné, pretože keby som ju ja mala v pôrodnici, tak som nemusela možno patriť medzi tých 92% žien a mohli sme mať začiatok dojčenia oveľa ľahší, menej stresujúci a bezproblémový. Mamila teraz pripravuje aj české vydanie tejto knižky a o tomto projekte sa môžete dočítať na stránke mamila.sk. Takže poďte sa tam pozrieť a zistiť, o čo ide, pretože Mamila pomáha knihou.